malé nenápadné štúdio Kuno Simulazioni sa rozhodlo dostať so svojou hrou medzi legendárne tituly ako je Gran Turismo, Project Cars alebo Forza Motorsport. Vybudovalo značku, ktorá sa statočne bije o popredné pozície medzi týmito konkurentami. Konečne vypustili do sveta konzolovú verziu svojho známeho závodného titulu Assetto Corsa, ktorý sme mali k dispozícii na recenziu. Konkrétne PS4 verziu. Asi najzásadnejším problémom hry je paradoxne ovládanie. Keďže naša hra sa považuje za hardcore závodnú simuláciu, tak aj tak pristupuje k hráčom. Pokiaľ vlastníte iba gamepad, tak vám hovorím rovno, hru si určite nekupujte. Dôvodom toho je, že si hru vôbec, ale vôbec nezahráte. Na tento titul potrebujete volant. Úprimne, po pár kolách sme to začali zdávať, keďže väčšinu času sme s autom kosili trávnik. Ale keďže sme milovníci dobrej kariéry, tak sme si povedali, že keď sa to nedá ovládať, tak si prejdeme aspoň určite zaujímavú a pútavú kampaň. V hre nájdete kariéru, ktorá obsahuje veľké množstvo rôznych pretekov, rozdelených do niekoľkých sezón. Bohužiaľ tu nenájdete žiaden tutoriál, ktorý by bol v niektorých momentoch naozaj potrebný. A to sme boli, že naozaj, bez neho stratení. Čo sa týka grafického spracovania a optimalizácie, tak aj tu máme hre čo vytknúť. Hra beží v rozlíšení 1080p v 60 snímkoch za sekundu. Zaznamenali sme razantné frame dropy, a tak sa vám môže stať, že z vašej ničím nerušenej jazdy budete mať slideshow. Ostane vám sa len pozerať na nádherne spracované autentické trate. Vozový park je veľmi slušný. Je preplnený hlavne talianskými značkami, ale aj inými, počnúc Alfa Romeom a končiac Toyotou. V hre ich nájdete presne 90. Jazdný model a deštrukcia vozidiel sú precízne zvládnuté. Každé auto vám prináša iný zážitok z jazdy. V týchto elementoch hry Assetto Corsa naozaj skóruje. Zvuková stránka hry je na jednotku, aj keď aj tu máme čo vytknúť. Dali si záležať na presnosti zvukov u každého jedného auta v hre. Pokiaľ máte doma zapojené domáce kino, tak si hru naozaj užijete. Bohužiaľ hra trpí výpadkami zvukov. Je to nepríjemný rušivý element, ktorý len tak neprepočujete. Hra na nás pôsobí naozaj nedoladene a minimálne ešte zo pár mesiacov vývoja oprav jej naozaj prospelo. Množstvo bugov a glitchov je naozaj enormné. Assetto Corsa je naozaj komplikované ohodnotiť. Na jednu stranu zlyháva pri majoritných elementoch hry a cieli na špecifickú skupinu užívateľov a na druhú stranu exceluje tam, kde iní zlyhali. A to v precíznom jazdnom modeli a deštrukcii. Titul, ktorý je navonok krásny ako luxusné nablískané auto, ale pod kapotou má motor tak slabý a poničený, že nám je ho až ľúto. Za Gamebox si Assetto Corsa odnáša priemerné hodnotenie 5 bodov z 10.